Hi guys, vítam vás z tohto videa a toto video je také special trošku, pretože je to dosť nečakané video na mojom kanále, predsa len nenatáčam. V poslednej dobe spravedlňujem sa, že nenatáčam, ale snažím sa natočiť nejaké normálne video a nejak mi to proste nejde. Tak som sa rozhodla natočiť taký make-up tutoriál, pretože proste sa mi chce, to je jedna vec a druhá vec, prečo vlastne nie. A nebudem to zdržovať a poďme na to. Ako prvé si dám balzám od Balei. Ono to vyzerá ako tá vianočná edícia, tuším, že tá je tá vianočná edícia, proste majú vo výpredaji DMku. Tak, natrela som si s ním pej. A ideme ďalej. Ako ďalšie použijem make-up. A keby sa pýtate, kde som tento zohnala, tento som kupovala v DM-ku a je to She od She. A je to teda 101 beige, akože beige asi. A teda ešte som ho ani raz nepoužila, takže to ma dosť zaujímalo, teda ako funguje, alebo aký je. Vyzerá trošku tmavý, ale on tak asi len vyzerá vážne. Vezmem si na make-up, ale asi táto séria vyzerá, že mi bude tak akurát. A je teda veľmi málo krycí. Čo mne trošičku vadí, ale veľmi nie. Je to taký letný make-up skôr, no je to letný zimný, ale to nevadí. Takže pohoda. Nevyzerá to až tak zle ten make-up, ako sa to tvári, že je. Musím vám povedať, že je to asi prvý make-up, čo mi sadne akurát ku tvári. Takto keď už svieti dosť často slnko, tak mi sa ako prvá opálí tvár. A teda aj čelo a tento mi ani nerobí také chrasty. Chrastami myslím akože, že je vidno, kde som ten make-up mala. Pretože niektoré make-upy mi to robia. Nemám cez zimu ozaj bledú pleť. A to mi celkom pomáha. A mimochodom ak by ste sa pýtali, čo je toto značku, tak je to She. Je to mi trošku žlté, ale to nevadí. Ďalej ideme na korektor, čo už mám. Všetky tieto produkty som kúpila v DM-ku, buď tuto pri Kultúraku alebo pri Tesku. Takže sa ma nepýtajte, že som to kúpila. A ďalej tu mám od Essence odtieň 20 soft beige. Je to teda takýto. 0,20. A je úplne super, myslím si, že je tak akurát. Skúšala som ho na prvýkrát. Na prvýkrát som ho aj trafila. A proste
No, takto. A já si teda ještě vím dávat jako bázu pod tieně a keď si tieně nedávám, protože to je taký letomý make-up, čo většinou asi používám do školy a to z toho dôvodu, že idem teraz nie že do školy, ale idem preč a nechcem vyzerať akože, že však bude okolo teba, že veď nemám make-up, pre Boha. Veď koľko má rokov, keď si dáva make-up, inak to je dobrá otázka. Už si vidia, koľko mám rokov. Ale toto je vážne len také, že make-up, čo si spravím a idem. Na nič iné okrem do školy. A keď idem von a mám dosť takú rozškrábanú pleť, tak ho nepoužívam asi na nič iné. Ale keď ju mám v pohode, tak nepoužívam ani make-up, pretože sa mi to zdá zbytočné. Ono mi to vlastne nevyzerá ani tak nepríjemne, ako to nie je. Akože je to celkom v pohode ten make-up, ale zrovna dvakrát. No, znova. Je v pohode a celkom aj príjemný. Tak. Ideme ďalej na pudry. Ja som môj štetec, pretože ho mám taký rúžový, tak si ho musím vyčistiť. Začnem. Mám tu teda 4 púdre, z toho jeden je tvárenka. No, cenka to je jedno. Je tu od Miss Sporty Insta Glow Lashes. A je to teda taký veľmi jemný, skoro až neviditeľný púder. Je naozaj super a je to odtieň 001 luminous beige. Takže ten je super. Ďalší tu mám od Essence All About Matte Fixing Compact Powder. Je to teda takýto biely púder. Hej, biely púder. Je úplne bombový, akurát nedá sa o ňom povedať, že nepráši. To vám teda nemôžem povedať. Ďalej tu mám Mattifying Fine Compact Powder. Je to 04 Perfect Beige. Takže super tiež. Beige super tiež. Idem teraz vlastne len do obchodu, ale ak sa pýtate, na čo sa väčším do obchodu, proste len tak oba môžem. Ďalej tu mám od Max Factoru. Tu mám takúto zapečenú tvárenku. Je to Cream Buff Blush 30 Georgia's Berries. Hej. Vyzerá úplne super takto. A aj takto. Má vypuklú tú hranu. Čo je super. A ideme na to. Takže začneme kompaktným priesvitným púdrom, ktorý používam ako vždycky prvý. Používam ho prvý z toho dôvodu, že on mi zafixuje všetko na tej tvári, ako som si ten make-up spravila. Takže potom už len prakticky doplňam jeho skvrnosť. Ja použijem teda ten priesvitný, inak toto je Kabuki štetecké, vy sa pýtate, a kúpila som ho v DM-ku. To je od Essence. Ale DM-kom by som toto nakryl. Tento úder použijem tak jemne na líčka. Vlastne použijem takýto pohyb, kde takto za sebou robím. A prečo to vlastne robím? Tento jeden konkrétny krok.
aby som vrátila život tvári. A teraz toto, toho stačí trošku. No. A som sa toho nebála. Proste je to úplne bombový. Tento vec. Výborne bombový tento vec. A rada používam obidvoje produkty. A už len si takto utriem do seba a hodím nejaký lepší lesk. Hodím nejaký lepší lesk a to je rovná rúž, taký jemnučký. Takýto priesvitný a naň vždycky hádžem lesky na pery. Len takto prstom. A je to, môžeme ísť do mesta. Ja sa vám ozvem potom, keď prídem z mesta a isto vám ukážem aj, čo som si nové kúpila. Telefón nechávam tu, takže som za chvíľku naspäť. A prepačte, ja som pred chvíľou dojedla gyros, tak som sa vám pozerala, či nemám niečo medzi zubami. A mala som. A idem si niečo kúpiť a keď prídem, tak vám to donesem ukázať, že čo to je, ako to vyzerá, ako to funguje a proste tak. Sice vonku prší, ale mne to nevadí. Moment, aký je to dáš silný či slabý? Pohoda. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa. A zatiaľ ahoj.